Čaute. Ahojte. Moje meno je Ondro Podsúbka, toto vedľa mňa je... Ja som Peťo Naď. A Peťo Naď, čo robíme dneska? Dneska ideme hrať Fallout 4. Toto sa fakt deje. Čaute. Tento deň prišiel, akože... Ideme hrať Fallout 4. Hráme Fallout 4, hru na novú hru od vývojárskeho štúdia Bethesda. Peťo, prečo nehráš? Hej, lebo som mal ešte v pozadí ešte jeden oný. Streamujeme dneska na... Fallout vyšiel o polnoci, čiže máme... a ak sa nemôžete hrať a musíte pracovať, tak sa aspoň si nás pustíte prísluchov a prejdeme si hru úplne od začiatku, aby sme nemali nejaké spoilery. Odskúšajte si veci. Viete, čo robíš? No, snažím sa získať túto vec na bok. Chceš sa vidieť proste na webkamere. Chcem sa vidieť na webkamere, aby som videl. To som si hľadom myslel. Takto, pardon. Dobre. Už ideme. Dobre. Čiže prejdeme si prvé asi hodinu a pol alebo prvé 2 hodiny hrania Falloutu a potom samozrejme sme na Twitchi, ak by ste mali akékoľvek otázky, tak sa nás pýtajte. Možno máme problémy so zvukom? War never changes. Nie, zistíme. Zistíme. Nemáme problémy so zvukom. Možno budeme musieť zvýšiť trošku hlas hry. A prejdeme si, čiže toto sú spoilery, teda akoby, že uvidíte prvé 2 hodiny hrania Falloutu, ale keďže je tam ten veľký nápis, že sa hráme Fallout, tak by si tak predpokladám, že s tým rátate. Ako veľa by si sa tešil na Fallout, Peter? No keď som si včera minulý týždeň pozeral všetky tie trailery a všetky tie spoilovacie materiály, ktoré vyšli, tak som dospel k rozhodnutiu, že potrebujem nový počítač a potrebujem si kúpiť toto. Ja si ju nechcem kúpiť, ja ju potrebujem. Hej, čiže už si závislý v tento moment. No, závislý som, odkedy som hral jednotku, dvojku, trojku, New Vegas a toto je pre mňa niečo, na čo som čakal veľmi dlho. Konkrétne 7 rokov od posledného hlavného Falloutu. Oh yes. Bože, vyzerá to nádherne. Neviem, ako mám presne také tie zimomriavky, vieš? A ono je to hlúpe na človeka ako môjho veku, povedzme. No, na môjho už možno, nie na tvojho určite. A môjho určite. Tvojho určite, ale na človeka môjho veku, že pozerám sa na... Je to počítačová hra, ale mám z toho pocit, ako keby som videl... proste nejaký film, ktorý bol natočený neviem akým výborným režisérom. Mám z toho presne taký ten zážitok. Jednoducho, inak sekvencie sú normálne hrané, wow. Alebo je to už tak renderované, že to nerozoznáš. Nie, je to hrané. Je to hrané. Nie, tam detaily moc, je to hrané. Hej. Tí ľudia sú hraní aj týchto oných, ale dali si záležať. Wow, dali si záležať. For my wife. For my infant son. Because of my time in the army taught me one thing. War never changes. Už sme? It's that war never changes. Ó bože, toto je zimomriavky všade. Foj, dobre, poďme do hry. Dobré ránko. To sme my zatiaľ. A ja som sa pred týmto streamom rozhodol, že nebudem hrať za chlapa. Ale budem hrať žensku. Teda, nie žensku, ale budeme hrať za dámsku postavu. Aby som... Zmením si sex. Zmením si sex. No, slečna. Tak, dobre, takže... Čo by si chcel urobiť? Takto sa ti to dá otáčať. Čiže ideme je zmeniť ksicht. Ďalej, poď. Dobre, čiže takto sa dá vytvárať postava. Samozrejme, že si môžete proste vymeniť, zväčšiť nos, zmenšiť čo len chcete. Áno. Ale riskujete, že urobíte... A teraz si dvíham obočí, myslím. Len keď otočíš hlavu a uvidíš, že si vytvoril... nie, je to v poriadku. Naločicové oblúky, hej, jak pre oného primitíva. Neandertálca, pardon. Táto sa mi strašne nepáči. Tak si vyber ďalšiu a poďme ďalej. Jo. Ježiš, ty vole, nie, týmto sa nemôžem hrať, lebo naozaj stvorím nejaké monštrum. Vyber si normálne ďalšiu predrobenú postavu.
A ešte nám ukáž, ako... Yes. Áno. Nie. A to sa mi páči. Ešte nám ukáž, ako sa dá vymeniť, aké je... Ako, bečkom, ako sa dá upraviť akože proporcie. Oh. Tu by som si veľmi vedel predstaviť nejaké proporcie. Dobré ráno. Dobré ráno. Veľmi štíhla? Moc štíhla, toto je príliš... Toto je moc štíhla. Príliš na modelingové, nezabudni, budeš veľmi svalnatá. Budeš v pustatine, čiže ten stred bol, myslím, toto že... mi je veľmi nepoužiteľné, toto je príliš... Stred je dobrý. Stred je dobrý, okay. Poď. Ideme ďalej. Fajn. Zoberme túto slečnu a táto slečna budeme hrať za túto hlavnú postavu. Dobre. Štýl ovládania hry je taký istý ako pri ostatných Falloutoch, že kráčate z AVSD, myškou sa pozeráte a môžete sa točiť do kruhu. Fallout... Ako majú pračku? To ma zaujíma. No ja ako žena musím vedieť, ako funguje táto pračka. Každý by mal vedieť, ako funguje pračka. Peter. Ja viem, to bolo veľmi nechutné, ale už som sa to naučila ja minule inak. Kladivo? Prečo to majú kladivo? To je jedno. Čo je Abraxo? Peter, ty si... A hovoríš si, že si hrala Fallout a nevieš, čo je Abraxo? Viem, čo je Abraxo, videl som to miliónkrát, ale som nikdy nevedel, na čo to je dobré. Ja som si tiež vlastne chvíľu myslel, že Abraxo je tento... je na jedenie. A evidentne nie. Bourbon, cigarety. A myslím si, že by sme možno... It's not early for drinking, ak si alkoholik. Okay, myslím si, že by sme mohli trošku vytiahnuť zvuk hry, alebo... Vytiahnuť zvuk hry? Alebo stíšiť zvuk nás. Vytiahnuť zvuk hry? Nie, v streame, Peťa. Tu? Áno. Tak. OK. Jo. Fajn. Čo to máme? Si študovaný? Hej, máš to študovaný, kúkaj. A to je Juris doktor. Právnik. Aha, no. Ale moje meno tam není, ti nedám žiadne meno, takže... No takže si podvodník. Som podvodník, hej. Aha. A toto je moje dieťa, čiže očividne... Poštekl si ho? Aha. Dobre, ja mám základnú otázku. Poď. Kde sú nukleárne výbuchy? To je Fallout, všetko má byť zničené, všetko má byť rozbité. Prečo máme pekné dieťa, ako šťastnú rodinu a robota, ktorý sa o to všetko stará? Údajne sa to ešte len stane. Ako čo som videl trailery, tak všetky nukleárne výbuchy prídu trošku neskôr v príbehu. Dobre, čiže ukludníme našich divákov, nukleárny výbuch prichádza. Hej, za chvíľku. Nukleárny výbuch prichádza, nebojte sa, všetko je v pohode. Toto je ten človek, ktorý ho nám privodí. Dobrý deň. Hello. Vault-Tec. Čo je to Vault-Tec? Vault-Tec? Remind me again. Why, we're about you, ma'am, and helping secure your future. Takže on nám chce pomôcť, tak to musí byť dobrý chlap, lebo všetci ľudia, ktorí nám chcú pomôcť v tomto svete, sú vždy dobrí. Z okolností tento bude dobrý, lebo čo som... Nebudem to spoilovať, ale... Vďaka tomu toto prežijeme, podľa všetkého. Iba, že by bol ten, ktorý nás zabral do Voltu a zároveň zhodil atomovky. Tento jeden človek. Fakt?